Od roku 2016 sú výrobcovia aj dovozcovia zodpovední za svoje výrobky a obaly aj potom, ako ich predajú spotrebiteľovi a stanú sa z nich odpady. Envipak svojou aktívnou účasťou zabezpečuje zber odpadu, jeho zhodnotenie a recykláciu. Plní za výrobcov povinnosti súvisiace so zberom odpadu, jeho zhodnocovaním a recykláciou. Pričom vytriedené druhotné suroviny obchoduje, čím priamo náklady výrobcov znižuje. Envipak taktiež registruje výrobcov v registri, vedie evidenciu a ohlasuje ministerstvu sumarizované údaje. Zároveň výrobcom vypočíta úsporu skleníkových plynov. My výrobcovia si uvedomujeme zodpovednosť za životné prostredie. Za naše produkty zodpovedáme počas ich celého životného cyklu. Pomáha nám s tým organizácia zodpovednosti výrobcov Envipak. Tá za nás preberá administratívu, dohliada na legislatívne zmeny a poskytuje praktické služby o spôsobe zabezpečenia zberu odpadov. Pre nás výrobcov združených v Envipak je dôležitá transparentnosť podnikateľského prostredia, za ktorú sa zasadzujeme. Envipak vnímame ako silného, stabilného partnera s medzinárodnými skúsenosťami, ktorému záleží na prostredí, v ktorom podnikáme. Vďaka financovaniu triedeného zberu Envipak výrazne šetrí finančné náklady obcí. Občan má vďaka výrobcom triedený zber zadarmo. Pomáha s výberom zberovej spoločnosti tak, aby bol zber pre obec čo najpohodlnejší a z prostriedkov výrobcov financuje v obciach všetok vyzbieraný odpad z obalov a neobalových výrobkov. Náklady na triedený zber hradí Envipak priamo zberovej spoločnosti. Pri uzatváraní a udržiavaní zmluvných vzťahov s obcami prihliada na efektívne riadenie systému zberu v obciach, analyzuje štruktúru odpadu a zavádza územnú celistvosť, aby mali spolupracujúce obce rovnaký systém zberu, čím šetrí všetkým zainteresovaným čas aj peniaze. Od roku 2003 sme naučili správne triediť odpad už 100 000 detí aj dospelých. Spomedzi všetkých OZV vynakladáme najviac finančných prostriedkov na vzdelávanie. Zabezpečujeme bezplatné semináre a školenia, o triedení informujeme aj prostredníctvom médií a sociálnych sietí. V roku 2019 sme spustili iniciatívu Vezmisima, ktorá upozorňuje na problém voľne pohodeného odpadu v prírode. Iniciovali sme aj behaviorálne projekty zamerané na prevenciu vzniku voľne pohodeného odpadu. Aj týmito spôsobmi prispievame k plneniu náročných európskych cieľov. Envipak. Odborné služby v odpadovom hospodárstve. www.envipak.sk